Ostane? Jasné. Že mi povedala, že to kastí na mne tak raksne. Pekný heal, díky. Ty vole, každá druhá má mis. Niečo sa srali s tým magom zase. No ja som ja mis vôbec neviem čo to je už mis. No a máme rovnaký hit. No 3% mám stalentovať to čo som ti povedal. No. Čiže proste hitcape. Ten trinket to podľa mňa nepadne.